Šukať? Pôjdeme šukať. A ideš. Ja. Poď. Ďalej. Poď. Takto? A ideš. Zajav. Kto to ti dáva na jebo? Zajav. Ojo, červené to kráni, pička. Poď. To je vysoké na ňo. No, tak ako? Znižíme? Už sa chce iba blázniť s fenoškom. No, si vyjebal fenku, čo? Aha, ešte dáva. Ide jak blázer, poď ešte, píchaj. Jo. Ďalej píče. Chceš prdol? Taký orálik? No čo? Stačí. Ty je zajebaný. No, však to dám otrhať.